Na 26. ročníku medzinárodných etapových pretekov kadetov Rady Jungentur 2011, ktoré sa uskutoční v rakúskom Batacmandorfe, sa o veľké prekvapenie postaral úspešný pretekár cyklistického klubu žiarského MSK David Zverko. Na spomínaných etapových pretekoch, považovaných za neoficiálne majstrovstva sveta kadetov, jazdil od úvodného prológu až do záverečnej etapy v rúžovom drese vedúceho pretekára. Štartoval tam výber Slovenskej, šesť výber Slovenskej republiky a vo výbere bol David Zverko zo Žiaru nad dronom a Juraj Belan, čiže dvaja pretekári nášho klubu. Spomínané preteky prebiehali od 14. do 19. augusta. Na športovom podujati sa prezentovalo 22 družstiev, čo spolu predstavovalo 129 pretekárov. Nominovať sa na tieto preteky nebol pre Davida Zverka a Juraja Bela na žiadny problém. V prvom rade museli splniť výkonnostné ciele, ktoré boli stanovené a museli sa na toto podujatie nominovať. Vzhľadom na to, že jak David Zverko, tak Juraj Belán potvrdzujú stabilnú a vysokú výkonnosť, ich miesto v reprezentácii je stabilné. Takže nebol dôvod jedine zranenie alebo ochorenie by mohlo vyradiť z, tej, z tejto nominácie. Už v úvodnom prologu na 2,2 km podal zverkovýborný výkon. Dosiahol najlepší čas a s náskokom 33 soutok sekundy zvíťazil pred dánskym pretekárom Matiasom Krikbaumom. V prvej 76 km etape potvrdil David, že na toto podujatie prišiel výborne pripravený. V záverečnom špurte vedúcej 15 člnej skupiny sa najlepšie zorientoval a s prehľadom vyhral prvú etapu. Myslím si, že hneď od úvodného prologu bolo veľké prekvapenie a David sa s verkou obliekol do rúžového dresu vedúceho sa súťaže hneď po úvodnom 22-kilometrovom prologu a dokázal o 33 stotín sekundy poraziť aj víťaza časovky na Európskom olimpijskom festivale, takže mu nezostal nič dlžný. Samozrejme, aj Juraj Belan bol veľkou oporou, pokiaľ ho nepostihol pád, bol veľkou oporou Davida, hlavne v tých horských premiách, kde mu pomáhal likvidovať nástupy, uniky a spolupracoval s ním aktívne. Takže pokiaľ ide o výkonnosť týchto chalanov, tak som bol s nimi veľmi spokojný. Do druhej 86-kilometrovej etapy, ktorá sa jazdila na náročnom, viac ako 28 kilometrov dlhom kopcovitom okruhu, nastúpil zverko opäť v rúžovom drese. Táto etapa bola poznačená množstvom pádov, ktoré bohužiaľ postihli aj pretekárov zo Slovenska. Zverko tu obsadil pekné štvrté miesto. Práve pád tesne pred cieľom mu zabránil opäť zvýťaziť. By je krásne ísť do rúžového dresu, ale pre ten tým je to taký malý strašiak, pretože bolo treba ten rúžový dres teda doviezť až do cieľa a vedeli sme, že nás čaká strašne veľa práce a bolo treba bojovať a musel ťahať celý tím. Nebolo to jednoduché, o to bolo väčšie prekvapenie, keď David dokázal s prehľadom a súverejne vyhrať aj prvú etapu, čo bol doslovný šok pre niektorých súperov, pretože takýto Takúto opovážlivosť si dovolil mladý cyklista, ktorý ešte v lani pretekal za žiakov a s takýmto prehľadom vyhral. Vybudoval si David tým obrovský rešpekt v peletone a od tejto chvíle si ju superi dávali na neho pozor. Škoda padú v druhej etape 200 metrov pred cieľom, pretože David by bol pravdepodobne vyhral aj druhú etapu, ale aj štvrté miesto bolo krásne. Do tretej etapy merajúcej takmer 78 kilometrov nastúpil cyklista z Verko opäť v drese vedúceho pretekára. Táto etapa však nezačala pre cyklistov zo Slovenska práve šťastne. Už na piatom kilometri totiž došlo k hromadnému pádu pelotónu, v ktorom sa ocitli aj štyrie naši pretekári. Jedným z nich bol aj žiarčan Juraj Belan. Pre vážnejšie zranenia musel byť ošetrený v Nemocnici. Preteky sa pre neho teda skončili. Určite bol to hlavne strach, lebo ako padol, tak následne ho odviezli do nemocnice. A samozrejme je to môj kamarát a mal som strach, že či mu naozaj niečo nebude. A nakoniec vyšlo to iba, že je doškrabaný a doudieraný. Samozrejme je to lepšie, ako kebyže mám byť niečo zlomené. A... David Zverko prišiel v hlavnom pelotóni na 19. mieste a aj do poslednej etapy si udržal rúžový dres. Záverečná kráľovská štvrtá etapa merajúca 78 kilometrov sa jazdila v kopcovitom 19,5 kilometrovom okruhu. Pred Zverkom stála neľahká úloha – doviesť ružový dres do cieľa. Bohužiaľ, napriek maximálnej snahe sa mu to nepodarilo. Osamotený Zverko bez podpory týmu nedokázal čeliť útokom silného dánskeho družstva. Sklamanie bolo hlavne v tej poslednej etape, keď ušli 4 dáni. a ja som zostal balíku so Slovákov sám, nemal mi kto pomôcť, nemal dopotiahnuť špicu. Očakával som aspoň od Nemcov, že budú ťahať, keďže mali druhého pretekára v celkovej klasifikácii. Ale balík neťahal nikto, balík stál v podstate. 4 dáni pokračovali v úniku a došli do cieľa s minútou 24 tým pádom ma vyzliekol a ja som došiel na štvrtom mieste v celkovom poradí, takže chybalo mi 6 sekúnd na tretie miesto, takže to veľmi človeka mrzí určite. Celkové prvenstvo v 26. ročníku Rand Jungentur putovalo do Dánska zásluhou Matiasa Raska. Zo so stratou 6 sekúnd na tretieho cyklistu obsadil David Zverko nepopulárne štvrté miesto. V bodovej súťaži však obsadil celkové druhé miesto. Pocity samozrejme z výhry sú úžasné, pocit vyhrať je veľmi pekný. Samozrejme ten pocit, že ďalších 130 ľudí stálo za mnou a ja som ich dokázal poraziť je kutočne veľmi krásne. V súvislosti so športovcami sa často hovorí o ich cene. Zaujíma u nás, ako je to v prípade cyklistu Davida Zverka. Myslím si, že už si ho všimli aj zahraniční trenery, ako gratulovali jak nám ako trenerom, tak jemu a vidia v obrovský talent a si ho považujú a tá perspektíva je tam veľká z toho pohľadu, že on aj na budúci rok štartuje v tejto kategórii. Takže aj to štvrté miesto, ako aj keď to mrzí, že to rúžové tričko neudržalo, že v poslednej etape tí dáni ho vyzliekli, ale to štvrté miesto je krásne napriek tomu. Výťazstvo súťažil, bol najlepším mladíkom v peletone, ale on má šancu ešte nareparať, takže uvidíme, aký silný tým bude na budúci rok za ním stať a ja si myslím, že jeho cena je v súčasnosti obrovská. Už v závere septembra sa žiarskí cyklisti zúčastnia majstrovstiev Slovenska do vrchu na Martinskej hole. Práve tieto preteky budú záverom ich tohto ročnej sezóny.